Dnes si ozrejmíme jedno talianske slovo, ktorého význam sa mení podľa toho, aký člen stojí pred ním. Čiže toto slovičko môže mať tak mužský, ako aj ženský člen. O ktoré slovičko ide? To slovo je capitale. Keď pred ním stojí mužský rod, čiže il capitale, to znamená kapitál, čiže tento kapitál môže byť finančný, čiže il capitale financiario, a takisto môže byť kapitál všeobecný, čiže il capitale generale. Tento zahŕňa všetok majetok, čiže všetko. Na druhej strane ale máme to isté slovo so ženským rodom, čiže la capitale, a v tomto prípade pozor, lebo má úplne iný význam. V tomto prípade to znamená hlavné mesto. Môžem teda povedať la capitale della Slovacchia è Bratislava. Teším sa na teba na budúce. Čau, ak sa ti toto video páčilo a myslíš si, že je užitočné, zdieľaj a lajkuj. Ahoj, čau, alla prossima!